Príjemnú upršanú sobotu vám prajem. Je najideálnejší čas sa naučiť niečo nové, keďže sa vonku nedá nič robiť. A najlepšie vám to ukážem na príklade zákazky, ktorú som robil za 7 000. Sice nemôžem povedať, pre koho bola, ani čo sa tam robilo, no to sa môže povedať, ale kde to bolo, lebo to je prísne utajované. Poviem vám, ako sa táto zákazka vyhotovila, ako sa pripravila a ako to celé prebiehalo. Tak, poďme na to. Dobre, nakoľko nemôžem ukázať nič o tejto zákazke, žiadne video, žiadnu fotku, tak som si zobral aspoň tabulu, nech vám približne ukážem, ako tá zákazka vyzerala, čo sa na nej robilo. Takže išlo o 7 000 zákazku, ktorú som ani takto nenahodnotil, až kým som ju nedokončil vlastne. Vôbec som nevedel, že bude takto nadlho. Odhadoval som tam nejaké 3 dni a nakoniec kvôli veľa materiálu, ktorý som nevidel a prácam, ktoré mi dali navyše, tak sa tam vyhotovilo o dosť väčší obrad. Takže išlo o zákazku, kde sme mali 3 úseky, ktoré sme mali vyčistiť od nejakého materiálu, s tým, že tam bol veľmi ťažký prístup. Ono to vyzeralo asi takto. Tuto sme mali terén a tu dolu bol svah a potom tu bola ďalšia rovina. Ono to bolo takto z každej strany, niekde sa tam nedalo dostať kvôli nejakým bariéram, niečomu, tak sme mali fakt, že obmedzený prístup a fungovalo to, že tu sme si priviezli bager, mali sme sa dostať sem a tu bol materiál, ktorý sme mali čistiť. Nejaký odpad. Ja som si myslel, že to bude do 10 cm, iba po povrchu. Nakoniec miestami to bolo až 50. Preto bol ten odhad zlý. Aké stroje som na to použil? Použil som na to 7-tonový pásový bager, UMC, ale to až niekde pri konci. Ale hlavne bol 7-tonový pásový bager a dumper. Išiel som do pásového bagru, lebo kolesový bager by nezišiel ten svah. Problém bol ďalší, čo som nepovedal, že ten svah sme nemohli poškodiť. Takže jedine pásový bager, ktorý by to relatívne menej poškodil, tým, že by lyžicu dal dolu, spustil sa a je vybavené. Kolesový bager by sa tam asi ani nedostal. A keby išiel hore, tak to už by nevyšiel. No. Takže preto pásový bager, 7,5 tonový Hitachi, potom sme brali dumper kolesový, ten nešiel dolu. Môj zámer bol tu mať bager, vyhadzovať ten materiál hore. Toto bolo asi 2,5-3 metre približne. A preto aj ten 7-tonový bager, lebo s 3,5 tonovým by sme to nevyhodili hore. Ešte na korbu, ktorá je vo výške 90 no nie 90 cm, nejakých 1,50 m to mohlo byť. Takže by sme tam nevyhodili ani jednu lyžicu materiálu. Tak 7-tonový bol jasná odpoveď. A čo som ďalej robil, aby sa to lepšie nakladalo, takto som si spravil kopu, na ktorú som potom vyšiel s bagrom a už to bolo jednoduchšie nakladať. S 3,5 tonovým by som to znovu nedal, lebo tá kopa bola dosť veľká. Robil som to tak, že všetok materiál som si nahrnul k jednému prístupovému bodu a odtiaľ som z tej kopy nakladal ďalej. Nech nemusím robiť nejaký nájazd dumperu dolu. A raz som to urobil, ale to už bolo fakt, že enormné množstvo materiálu, ktoré by bolo úplná hlúposť prehadzovať, lebo tam by som strávil ešte ďalšie 3 dni. A hej, takže potom som tam spravil nájazd. Takto nájazd dolu pre dumper. A tuto bola ďalej tá kopa. Keď si predstavíte smerom k vám, tak takto bola tá kopa a také L-ko to bolo. Vtedy tam dumper išiel týmto smerom, tu som ho naložil, išiel preč, vyviesť. Vyvážalo sa to asi 100 metrov ďalej, takže preto som bral ten dumper, lebo bagrom
by som to neodviezol. Fakt, že nie. Keď tam niekto bude písať, že na čo bol dumper, tak na toto. Dobre, povedal som vám približne, čo sa na takejto zákazke robilo. Fakt, bolo to iba toto. Potom sa ešte prerovnala tá vyvozená kopa odpadu, aby to tam nejak nezavadzalo. A teraz vám poviem, ako tie zákazky si celé pripravujem. Čo je dôležité si prezistiť. Po tejto skúsenosti, čo som mal, že tam bolo veľa materiálu, tak určite si to aspoň nasondujte a hlavne keď to chcete robiť. Takto, keď to chcete robiť na úkol. Určite si to nasondujte. Vymerajte si všetko, zistite si, aký stroj na to beriete a koľko kubíkov za deň spraví. Ja som toto podcenil z ohľadu toho, že som si to nenasondoval a preto som nevedel, kde koľko je materiálu. Teraz to už viem a môžem vám to aj povedať rovno. Určite, keď ste začiatočník, tak nechoďte hneď robiť na úkol a nebojte sa robiť na tú hodinovku. Keď si to dobre nastavíte, tak budete radi, že ste si to tak nastavili. Ja som tiež rád, že som to dal na hodinovku, lebo keby to robím na úkol, tak instantne prehrám. Úplne prerobím. Ako si vybrať správny stroj na takéto zákazky? Závisí to od veľa faktorov. Či tam budete sa musieť veľa presúvať cez ťažký terén, alebo cez mokrý terén, alebo nerovný, že vlastne budete tam mať veľa štrku, tak zrovna by som tam traktor bagger nebral, lebo to sa veľmi pohybuje, hlavne keď tam je riečny štrk, ktorý nemá tú tendenciu sa zakusnúť do seba a tak, že by ste vedeli prejsť aj s kolesovým bagrom alebo traktor bagrom. Takže určite zvážiť terén a vedieť všetko, čo budete robiť. Najlepšie zobrať stroj, ktorý viete využiť na viacej vecí, keby tam je napríklad, že idete na stavbu niečo kopať, robí sa bytovka a vy máte za úkol len previesť hlinu a podobne, tak viete si tam ešte zariadiť, aby ste previezli nejaký materiál a podobne. Keď už vás tam majú klienti, tak vás budú chcieť využiť a najlepšie brať taký stroj, ktorý využijete fakt, že na hocičo. A nehovorím vám to zbytočné, lebo aj ja som dostal takto úkol. Ja som tam teda vyberal ten materiál zo zeme, mal som tam aj človeka, ktorý mi pomáhal s tým, takže som nebol na to sám. Ale prišli za mnou, že by potrebovali preniesť asi 30, 40, 50, nepočítal som tie palety, neviem vám presne povedať, ale bolo to veľká kopa paliet, kde boli vlastne uložené dlažobné kocky a či by som to teda tým pásovým bagrom vedel spraviť. Dalo by sa to, ale bolo by to veľmi nadlho. Ten bager nie je vhodný na to, aby prevážal 200 metrov paletu na gurtni. Takže čo som spravil, že som si zajednal Manitu, ktorý mi priviezli, čiže cena navyše za prevoz, ktorá išla z mojej strany, lebo som si neúčtoval dovoz od dvostrojov. A ďalej som musel zaplatiť nájom za ten stroj a potom aj odvoz, no však jasné. Ale takže som zobral aj Manitu, s ktorým som si povozil palety a následne aj za to zobral peniaze, ale keby tam mám ten traktor bagger, tak by to išlo hneď. Len traktor bagger som tam nemohol brať, takže asi najlogickejšie bolo tam zobrať ešte ďalší stroj. Najlepšia vec pri takýchto prácach je, že keď dokážete svoju kompetenciu, tak si vás začnú volať na viac zákazok, dajú vám viac práce na tej stavbe, budú si vás tam chcieť udržať čo najviac, aby ste urobili aj čo najviac. Ide to hlavne z tej strany, ak pracujete s firmami, lebo oni majú stále prácu a potrebujú si tam nájsť správnych ľudí. Takže ak ukážete, že viete pracovať, že si viete veľké veci zmanéžovať, tak si vás tam budú volať a budú si pýtať aj vaše rady. Ale to bola len taká vsúka a ja vám teraz poviem, aké boli vstupné náklady a ako som získal túto zákazku a koľko to vlastne v čistom vyšlo za tých 8 dní, čo som tam pracoval. Teraz uvedomil, že to je dosť nahlas, ale toto je moja obľúbená. Ideme na tie vstupné náklady. Poviem vám to teraz, celú tú výslednú sumu, kto človek nezarobí
ani za 2 mesiace na Slovensku. Ako som sa dostal k takej zákazke? Budete mať prílev klientov zo všetkých strán.